Spolupráca s Jankom Uličianskym alebo spolupráca bola veľmi dobrá kvôli tomu, že hoci Janko mal zvyčajne o svojich postavách v knihe Pán nápad mal veľmi takú konkrétnu predstavu, ale dalo sa s ním dohodnúť napríklad pri postave Pána nápada, hoci teda tam nám to trošku trvalo dlhšie kvôli tomu, že mám zvyčajne kreslím skôr také oblejšie postavy, také mohutnejšie, prípadne bradaté, fúzaté. Tak tam som trošku akoby s ním komunikoval vlastne o tom, že jeho predstava bola iná, chcel skôr takého štíhlejšieho, menej zarasteného Pána nápada, takže tam sa to vlastne korigovalo, ale pri tých ostatných veciach v knihe sme si vyhovovali viac menej vo všetkom, takže bolo to také... On tak vedel správne nastaviť tú komunikáciu, že nemal človek pocit, že by bol do niečoho tlačený, ale že ponechával tam vlastne aj tú slobodu s tým, že vlastne on aj vo svojich knihách, alebo teda v tejto konkrétnej knižke nemal presne také, povedzme, obmedzujúce informácie alebo dôležité informácie pre ilustrátora, ktoré by ho obmedzovali, ale mal takú väčšiu slobodu v tých textoch, že bol tam priestor na fantáziu a na pracovanie s textom tak voľnejšie. Dnešný workshop s deťmi bol s tretiakmi, štvrtákmi zo Zušky a vybral som si ako tému vytvorenie známky kvázi pre Pána nápada, alebo teda s ideou v tom, že Janko Uličiansky v Pánovi nápadovi vyzdvihuje akoby takú záchranu sveta, záchranu zvieratiek konkrétnych a tak. A ja som sa vlastne s deťmi bavil o tom, že dnes už teda tá listová pošta, taká tá klasická, čo bývala kedysi, až tak veľmi nefunguje. A môj zážitok vlastne aj z detstva bol ten, že som veľmi na tých listoch vnímal aj tie malé obrázky, tzv. Známky poštové, ktoré boli veľmi pestré, niekedy tam boli obrázky zvierat, ktoré boli exotické. V novinových stánkoch sa dali kupovať rôzne druhy známok, použitých alebo nepoužitých. Takže v tomto som ich tak trošku inšpiroval, že vytvorme známku, ktorú by sme chceli na list, ktorý píšeme niekomu, nejakej osobe, ktorá je od nás ďaleko a dlho sme ju treba nevideli, alebo nejakému kamarátovi, ktorého máme, že chceme mu vlastne nielen ten list poslať ako taký, že s obsahom tým textovým, ale aby tam bolo vlastne aj posolstvo cez tú akoby poštovú známku, že mu tam na tú známku nakreslíme zviera, ktoré my by sme chceli nejako vyzdvihnúť alebo zachrániť, alebo ho tým zvieraťom potešiť. Takže dnes sme vlastne tvorili na túto tému poštovej známky. Každé dieťa si vlastne vytváralo svoju so svojimi zvieratkami, so svojimi predstavami. Na chvíľku rozmýšľam a odpovedám. No napadajú mi dve veci. Stačí byť ako vynikajúci autor, ako spisovateľ, tvorca literatúry a potom sa to už nabalujú tí spolupracovníci a ilustrátori sú jedni z nich. No ale to by asi nestačilo, musíte aj skvelý človek. A Janko splňal obe tieto podmienky a myslím si, že preto bolo stále okolo neho strašne veľa kreatívnych a dobrých ľudí. Spolupráca vznikla ale profesne. Priznám sa, ja som Janka vnímal predtým ako skúseného autora, ale skôr ako čitateľ, ale v tom čase možno ešte chlapec, ale až profesne, keď som sa dostal k ilustrácii ako absolvent VŠVU so zameraním na ilustráciu a robil som knižky, tak jednoducho prišla ponuka spolupracovať s Jankom na knihe Podivuhodné príbehy siedmich morí. No a to bola aj vec, ktorá význačne zakročila do môjho profesného života ako ilustračného. A vtedy začala nielen teda odborná spolupráca, ale aj priateľská. No tie posledné roky už ten kontakt bol taký slabší s Jankom, pochopiteľne kvôli aj tým problémom, ktoré mal so zdravím.
ale stále sme sa, áno, rozprávali sme sa, že nachystáme niečo, pracovali sme aj na novom vydaní alebo novom vydaní tých pôvodných titulov, ktoré sme robili a nakoniec sa to podarilo aj teraz. Som veľmi rád a tak sme sa rozprávali, že áno, mohli by sme ešte niečo urobiť, že ako niečo napíše, ale konkrétne to nebol nejaký konkrétny titul a žiaľ, už sme to nestihli.